to byl velmi pěkný pohreb. Když hrála tak pokojně, normálně se zdalo, jako keby se celý čas lehka usmívala. A naozaj se jim podarila. Někdy se na sebe ani nepodobají. Ale už se nedalo nespoznat. Ta jistá sivofialová kučeravá hríva, malá zatlačená bráda. Mohli byste o tom prestať rozprávať, prosím? Hej, je to trocha nechutné. Zrazu, aké majú citlivé srdiečka. Aj žalúdky. A smrť je súčasťou života. Prečo by sme sa mali tváriť, že neexistuje? Lebo práve raňajkujeme. Prosím ťa, za čias našich predkov zvykli ľudia sedieť pri mŕtvole v obývačke 3-4 dní? Fuj. A myslíte si, že pritom celý čas nejedli? V niektorých kultúrach mŕtvych dokonca oslavujú. To iba v týchto sterilných spoločnostiach sa zo smrti stalo tabu, o ktorom sa nehovorí. No, máš pravdu, nemalo by to byť tabu. Ani pri jedle. Napríklad moja slanina je mŕtva. Aj tá moja je mŕtva. Predtým to bolo prasa, ale potom ho zabili v továrni. Povesili na hák. A potom ho rozpilili na dve časti, predtým, než mu vybrali vnútornosti. No a potom sa z neho stala mŕtva slanina. Takisto mŕtva ako tvoja klobása. No, tvoja klobása je totálne mŕtva. Z mŕtvoly klobásou. A čo tá mamina paštéta? Tá je tiež mŕtva. Dobré. No tak v tomto prípade neviem s istotou povedať, čo je mŕtve. Kráva? Prasa? Veverička? Možno by sme pri nej mohli zostať bdieť ako naši predkovia. Áno, nechať ju 3-4 dní na stoliku v obývačke. Dobre, stačilo. Odteraz sa pri jedle o mŕtvych nebudeme rozprávať, áno? Ako chcete. Sterilná spoločnosť.